Je 2. marca 2021 a toto je Reserve Day číslo 65. Mimochodom, už som natočil jeden Reserve Day, ale bol som v tom, že to je Reserve Day číslo 64. Takže ho natáčam znova. A chcem určite si tu zaznamenať informáciu pre mňa, a to je, že je veľmi dobré, keď začínaš všetko robiť v prítomnom okamžiku. Keď cvičíš, tak iba cvičíš. Keď ješ, tak iba ješ. Keď oddychuješ, tak iba oddychuješ. Je to veľmi dôležité, aby si to pamätal. Každopádne, čo sa týka môjho zaspávania a vstávania, tak dopial som si nejakých 12 alebo 13 hodín spánku. A išiel som spať asi o 9, prvýkrát som vstal asi o 4 ráno, nejak som sa prehodil v posteli a zase som zaspal, takže druhýkrát som sa zobudil asi 9.30, niečo tesne pre 10, aj to iba preto, že som stával do práce. Takže tým, že trhám to svalstvo, tým, že cez deň som aktívny a snažím sa 100% využiť ten deň a nejak úplne neoddychovať počas dňa, tak tým pádom si dopriavam naozaj brutálny spánok. A samozrejme, keď vyladím strávu, tak verím, že ten spánok sa krásne zníži aj napriek tomu, že budem cvičiť. A som momentálne v štádiu, že určite idem do, ako hovorí moja kamoška, do verzie Tomáš 2.0, jak po fyzickej, tak po psychickej, tak po spirituálnej, po duchovnej, po všetkých stránkach. Takže naozaj... A veľmi sa teším na výsledky. Mám napísaných asi nejakých 13 alebo 14 ranných rituálov, ktoré teda postupne sa chcem ku každému jednomu dopracovať a robiť. A hlavne začnem ich tu asi spomínať práve preto, lebo tie rituály sa zrejme budú meniť, niektoré ostanú a bude super, keď budú takto zaznamenané. Takže toľko Reserve Day 65 a samozrejme vidíme sa zajtra.